Dobre. Takže už si aj nahrávame dnešný webinár, lebo už aj to sa mi stalo, že som zabudol, tak môžeme začať. Hneď na začiatku poviem, že dnešný webinár bude úplne v novej podobe. Prvýkrát to bude takáto najnovšia prezentácia, tak verím, že to bude zaujímavé. No a moje meno je Jozef Ileš, konkrétne s projektom Skyway. Čo sa týka inovatívnej dopravy, tak sa zaoberám už vyše 3,5 roka. Čiže dnes celý večer to bude o tej doprave, dopravnej situácii, aktuálna situácia, kde to celé smeruje, prečo vlastne prichádza táto inovatívna, jedinečná doprava strunová a taktiež aké všetky výhody nám ponúka. A v neposlednom rade sa pozrieme určite aj na to, aká obrovská príležitosť sa tu ponúka všetkým ľuďom, ktorí vlastne pochopia tú hlavnú myšlienku. Takže toľko na úvod. Čo sa týka toho, tak ako som spomenul, ja sa konkrétne Skyway dopravou zaoberám od júna roku 2016. Mňa tento projekt od začiatku veľmi oslovil, by som povedal, až uchvátil. Stále sa tým zaoberám, dá sa povedať, že na dennodennej báze. Teraz som mal trošku pauzu, lebo som bol skoro 3 týždne odcestovaný v Amerike, ale aj tam som sa s dopravou stretával, keďže sme najazdili nejakých 5000 kilometrov, čo je celkom dosť a aj tam sme zažili dopravné zápchy, takže tomu sa nevyhneme už asi nikde na našej planete, hlavne v tých prehustených miestach. Ja som konkrétne zažil situáciu v Los Angeles, tam ako čo sme išli, tak napríklad 15 kilometrov trvalo prejsť aj 45 minút a to neboli tie najväčšie zápchy. Takže tá situácia tam zvykne byť aj oveľa horšia. Ale poznáme to aj zo Slovenska, hlavne ľudia z okolia Bratislavy. A priamo v Bratislave, tak tí by vedeli hovoriť. Ja tiež občas idem aj autom do Bratislavy a už som sa stretol s tým, že fakt, že človek tam sa musí obrniť trpezlivosťou a určite by som nechcel toto zažívať každý deň. Čiže celkovo, čo sa týka tej dopravy, tak sú rôzne problémy, k tomu sa ešte konkrétne dostaneme, ale hneď na úvod by som webinár dnešný začal tým, že už v dávnej minulosti boli rôzne, by som povedal, predpovede, že raz bude tá doprava sa sústreďovať nielen na Zemi, ale aj nad Zem, nemyslím tým leteckú dopravu, ale rôzne takéto nadzemné dráhy, ako vidíte na týchto obrázkoch. No a práve to nám prináša Skyway. No a čo sa týka tej prehustenej dopravy, tak to je aktuálna situácia na týchto obrázkoch, aj napríklad čo sa týka tej situácii priamo v Los Angeles, čo som bol svedkom pred nejakým tým týždňom, niečo vyše týždňa, tak tam bežne je aj 8 pruhov v jednom smere a 8 pruhov v druhom smere, ale aj tak sú všetky obsadené, čiže tých aut tam už je veľa. To je problém aj u nás, že už málo kedy sa cestuje tak, že je celé auto vyťažené, že je tam napríklad 5 pasažierov. Teraz bežne, čo je podľa štatistik, je auto obsadené na 1,5 človeka, čiže buď je sám šofer, alebo sú tam dvaja. A to je tiež jeden z hlavných dôvodov, prečo tie zápchy prichádzajú a bude sa to len zhoršovať, pretože nestíhajú sa stavať ani nové cesty, ani nové diaľnice. A do nekonečna sa nedajú tie cesty rozširovať a nejako tá zaberať stále viac a viac zeme. Aj keď na druhej strane bohužiaľ stále viac dehonestujeme prírodu a ničíme a staviame veľké obchodné centra a parkoviská a neviem čo všetko.
kdežto sú aj iné riešenia a o tom si o chvíľku povieme viac. Ďalší problém je aj s prekladkou alebo výkladkou tovarov, či už sú to rôzne kontajnery. Čo sa týka tej lodnej dopravy, tiež jednak tie veľké lode sú bežné už bežne v dezolátnom stave, znečisťujú tie naše moria a oceány, trvá to dlho, je to neefektívne, aj neúplne lacné. Občas sa stane, že sa tie kontajnery aj stratia, alebo sa nejako pomiešajú a tá doprava napríklad z Číny do Európy trvá 2-3 mesiace, niekedy aj pol roka, keď je tam nejaký problém. Nebodaj ešte teraz, keď prišiel ten koronavírus a všade sa o tom hovorí, tak teraz to vplyvnilo všetko, aj ekonomiku a výrobu. A tým pádom aj takéto veci vedia potom ovplyvniť aj tú dopravu ako takú. No ďalší veľký problém je aj čo sa týka počasia. Či sú to v zime rôzne snehové kalamity, poľadovice, alebo treba v tom arabskom svete majú rôzne piesočnaté búrky, alebo ja neviem, nejaké tornáda, hurikány. To tiež už som bol aj na Floride, tak zažil som aj ja na vlastnej koži hurikán, dokonca 3, keď som bol na Floride, takže všetky tieto veci vplývajú na tú dopravu, či už na ten stav ciest, železníc, alebo aj ovplyvňujú aj tú bezpečnosť cestujúcich. No a práve aj preto je dôležité tú dopravu začať riešiť čím skôr aj iným spôsobom. Ja nehovorím, že Skyway je jediné riešenie, ale určite do budúcna môže byť jedným z tých nosných. Ďalší problém, čo sa týka konkrétne dopravy ako takej, tak určite je znečistenie. Tie exhaláty sú či už z tej osobnej automobilovej dopravy, alebo ešte viac znečisťujú naše ovzdušie, napríklad kamióny, alebo aj iné dopravné prostriedky. Určite tým neprispievame našej prírode a už vôbec nie zvieratám. Stále sa viac píše o tom, že rôzne druhy zvierat úplne vyhynú. Takže tento celý stav nie je únosný do nekonečna. A ak sa nezačne v dohľadnej dobe niečo riešiť, či už pre záchranu zvierat, alebo rôznych rastlín a celkovo tej prírody, tak kľudne sa môže stať, že možno 200-300 rokov nebude vôbec nejaké ľudské pokolenie. A treba si hlavne uvedomiť to, že ľudstvo bez prírody neprežije, ale príroda tu bude aj bez ľudí. Čiže čím viac si znečistíme tú našu planétu a ovzdušie, tým viac sa nám to všetkým môže vypomstiť. Na druhej strane stále je o tom viac zmienok aj v médiách, či už rôzne celebrity alebo dôležití ľudia sa už začínajú angažovať aj v tejto oblasti a pomaly sa začínajú podporovať rôzne ekologické projekty. A ja pevne verím, keďže aj Skyway doprava je ekologický projekt, že aj vďaka tomu, a nie len vďaka tomu, ale aj vďaka tomu, že bude mať stále väčšiu podporu a bude stále o túto strunovú technológiu väčší záujem. A dúfam, že tí, čo rozhodujú o týchto veciach, tak si zvolia to správne riešenie. Nedávno sme mali voľby, tak aj u nás nastala zmena, tak verím, že aj v tejto oblasti sa posunú veci
správnym smerom, aj keď politiku tu určite zaťahovať dnes do toho nebudem, ale tiež aj tá politika ovplyvňuje veci a určite aj tá doprava je na tom tak, aby sa tí kompetentní zamysleli a začali to riešiť, pretože len oni to zo svojich postov a pozícií môžu najviac ovplyvniť. Stále sme pri tom znečistení ovzdušia, no a postupne už prechádzame k tomu, že už sa aj skúšali rôzne pokusy, ako posunúť tú dopravu nad zem, pretože práve na zemi je tá doprava už príliš prehustená, ako som spomínal, a nedá sa to do nekonečna, a hlavne väčšina dopravy dnešnej sa sústreďuje práve na zemi. Či sú to auta, alebo tie kamióny, autobusy, vlaky, električky, ešte aj to metro je na zemi alebo pod zemou a výnimočne nad zemou. A je zo pár dráh, ktoré sú aj takto nad zemou, ale ako môžeme vidieť, napríklad na tej pravej strane tá konštrukcia je strašne masívna, je to drahé, má to rôzne obmedzenia, čiže nie je to úplne ideálne riešenie z rôznych dôvodov. Toto je napríklad nadzemná dráha v Nemecku vo Wuppertale. Tam som bol pred 2 rokmi tiež na výlet, čiže aj na tom som sa povozil. Dá sa povedať, že toto je taký vzdialený predchodca Skyway dopravy. Táto nadzemná dráha funguje už vyše 100 rokov, ale je to trošku na inom princípe. Jedine, čo majú také spoločné, je, že je to závesný systém, to znamená, že na tej trati je ten dopravný prostriedok zavesený zo spodu tej trate. Čiže čo chcem len povedať, že oni to tam využívajú ako tú hlavnú mestskú hromadnú dopravu. My, čo sme tam boli ako turisti, tak sme to brali viac ako takú atrakciu. Bol to zaujímavý pocit ísť ponad auta, keď tie auta stali na križovatke na červenej a my sme nemali vlastne žiadnu prekážku, žiadne nejaké semafory alebo niečo, kvôli čomu by sme museli čakať. Čiže určite tá doprava na tej druhej úrovni, čo prináša vlastne aj Skyway doprava, tak je oveľa plynulejšia, keďže tam nie sú žiadne nejaké prekážky alebo obmedzenia. Jedine to bude zastavovať v staniciach, a kedy nastúpia a vystúpia ľudia, a to je celé. Čiže celý ten systém bude plne automatizovaný a to bude obrovská výhoda. A to je tiež jeden z dôvodov, prečo to napríklad chcú čím skôr zaviesť v Emirátoch. O tom si tiež ešte povieme trošku viac neskôr. Tu je tiež nejaká iná dráha. Tu som osobne nebol, čiže neviem vám povedať, že odkiaľ je to, ale zo pár takýchto dráh je po celom svete, ale fakt je ich len veľmi málo a práve Skyway tu má obrovský potenciál v tom, že vieme takéto trate Skyway postaviť po celom svete vo všetkých krajinách. Samozrejme, že to nebude hneď z roka na rok, ako sa hovorí, ale bude to trvať niekoľko rokov a až desiatky rokov. Dôležité je začať, v podstate už sa aj začalo, testovacie trate sú postavené, to vám tiež o chvíľku ukážeme, no a tento rok sa majú už stavať prvé reálne trate, takže potom tiež určite budú aj rôzne fotky a rôzne videá. Tu sú ďalšie rôzne tie nadzemné a vysuté dráhy, čiže tých riešení je viacero, no a tu už vidíte obrázok, o čom sa vlastne dnes budeme ešte
hlavne baviť a to je práve tá Skyway strunová doprava, ktorá bude na tej druhej úrovni nad zemou v rôznej výške. Bude to hlavne záležať od toho, kde sa budú stavať takéto trate, v akom teréne. Bude to závisieť od toho reliefu krajiny. S tým, že sa ide komplexne riešiť doprava ako taká, či už sa bude riešiť mestská doprava, to sú takéto unibusy, alebo nákladná doprava, budú rôzne modely. Toto sú konkrétne unitraky, tak sa volajú. Potom ďalej vysokorýchlostná doprava. To sú takéto vysokorýchlostné unibusy. Ďalej je vyhliadková doprava. To bude, myslím, že obrázok, áno, to je táto. To sú takéto menšie unibajky, ako taká malá lanovka. Čiže tých riešení je viac, no a vo vývoji je ešte aj piatý typ, ktorý ide riešiť Skyway, a to je hyperrýchlostná doprava, kde bude rýchlosť vyše 1200 km za hodinu a bude sa to používať hlavne na veľké vzdialenosti. To bude fakt super. Táto jediná, tá hyperrýchlostná doprava, nie je ešte pripravená. Tá je vo vývoji, ale tie zvyšné 4, čiže mestská, potom nákladná, vyhliadková a vysokorýchlostná, tie už sú pripravené, fungujú v testovacom režime, no a v najbližších mesiacoch a rokoch sa začnú zavádzať aj do reality. Čo sa týka tej mestskej dopravy, tak tá bude hlavne v mestách, ako som povedal, ako klasická mestská hromadná doprava, len vo výške na tej druhej úrovni. Čiže môže to ísť ponad auta, ponad autobusy, ponad kamiony, v rôznej výške, aj pomedzi budovy. Samozrejme, kľudne to môže napríklad kopírovať treba električkovú trať. Rýchlosť do 150 km za hodinu a maximálne do 200 km, čiže budú to hlavne, prioritne to budú trate v mestách, či už vo veľkých alebo v menších mestách, prípadne aj medzi mestami, ale len tam, kde tie mesta nie sú ďaleko od seba vzdialené. U nás by to takto mohlo byť treba z Košice, Prešov, Banská Bystrica, Zvolen a podobne. Trnava, Bratislava a tak ďalej. Čiže takéto trate vieme postaviť či už u nás, ale aj po celom svete. Čo sa týka nákladnej dopravy, tam je rýchlosť do 120 km za hodinu. Takmer všetky tovary a materiály sa na tom dajú prepravovať. Či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet celé palety a celé kontajnery. Rieši sa aj kontajnerová doprava, čiže tie námorné kontajnery, ktoré majú nosnosť 30 tón, tak sa dajú prepravovať nielen loďami, ale aj takýmito Skyway dopravnými prostriedkami, s tým, že bude to oveľa rýchlejšie, efektívnejšie, lacnejšie, aj bezpečnejšie a ešte bez znečistenia toho životného prostredia. Takže má to veľa výhod a ja som o tom presvedčený, že táto doprava sa každým rokom stále viac a viac presadí celkovo, celosvetovo. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej, tak či už vysokorýchlostná, alebo aj tá nákladná doprava, tie sa budú stavať aj na veľké vzdialenosti. Najprv to budú desiatky kilometrov, potom stovky kilometrov, nakoniec tisícky kilometrov, kde sa dajú prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené mesta, alebo aj jednotlivé štáty či celé kontinenty. Trebárs Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Tieto tráte sa dokonca dajú postaviť aj cez more, napríklad tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne tá trať aj 5 km od pobrežia, 5-10 km. Bude to hlavne záležať, aká hĺbka
ale dajú sa tieto piliere ukotviť aj vo vode. To znamená, že potom sa ten tovar bude nakladať a vykladať už priamo na tej lodi. Čiže tá trať pôjde až k tej lodi, kde už bude môcť kotviť, keď tam bude dostatočná hĺbka a veľmi rýchlo sa ten tovar potom dostane na pevninu. Toto v súčasnosti nevie ponúknuť žiaden iný dopravný systém. No a vyhliadková doprava bude mať podobné vlastnosti ako mestská doprava, tiež na krátke vzdialenosti, tiež rýchlosť do 150 km za hodinu. A tá sa dá postaviť takmer kdekoľvek, či v horách, či v lese, ponad lúky, pasienky, ponad jazera, potoky, rieky, na vyhliadkových miestach, v parkoch, v zoologických záhradách, aj v komplexoch veľkých firiem, prosto takmer kdekoľvek. Dá sa to dokonca prispôsobiť aj podľa konkrétnych individuálnych požiadaviek objednávateľov. Zhrnul by som túto časť tým, že Skyway bude jediná firma na svete, ktorá ide komplexne riešiť odvetvie dopravy ako takej. Cez tých 5 typov, 4 sú pripravené a tá hyperrýchlostná v najbližších rokoch bude taktiež. A momentálne niečo také nevie poskytnúť žiadna firma. Napriek tomu, že celkovo v doprave fungujú tisícky firiem, tak skoro každá jedna je zameraná len na určitý segment. Málo kto rieši napríklad aj osobnú, aj nákladnú dopravu. A nikto nerieši naraz viacero typov, treba 3, 4, 5 typov a tak ďalej. Čiže v tomto je obrovský potenciál a Skyway má fakt, že našliapnuté k tomu, ako spoločnosť, aby sa stali tým vedúcim hráčom na trhu v doprave. Jasné, že tiež to bude trvať niekoľko rokov, ale ja verím, že do nejakých 10-15 rokov môžu byť tou najdôležitejšou a najúspešnejšou firmou minimálne z toho trhu v doprave a možno aj celkovo. Takže uvidíme, čas ukáže. Tiež nebudem robiť nejaké príliš veľkohubé vyhlásenia, ako sa hovorí, ale odporúčam vám všetkým, hlavne čo ste tu noví, sledovať tento projekt, ak ste sa o tom dozvedeli prvýkrát teraz, pretože určite o Skyway doprave ešte budete počuť po mnoho, mnoho rokov a verím, že sa na tom potom budete aj prepravovať na pravidelnej báze, trebárs aj každý deň do práce alebo niekde na výlety a podobne. Tu je ešte zo pár obrázkov. Tie obrázky sa budú aj prelínať, či už toto je napríklad vizualizácia, že ako tá trať môže ísť popri nejakom vysutom moste, čiže ponad nejakú aj širokú rieku alebo ponad nejaké jazero. Toto už je reálna fotka z Ekotechnoparku. O tom tiež ešte poviem trošku viac, ale neskôr pri inom snímku. Čiže nebavíme sa o tom, že táto doprava je len ešte nejako naplánovaná, alebo že je to nejaká len vízia. To bolo pred tými necelými 4 rokmi, kedy som sa ja pripojil k tomuto jedinečnému a výnimočnému projektu. Ale teraz to už nie je nejaká vízia, teraz už to začína byť realita. A už je len otázka času, kedy sa to všetko postupne zavedie v jednotlivých krajinách. Ďalším významným faktorom je aj to, že hlavný pohon bude na elektrickú energiu. Tým pádom ročne sa dokáže ušetriť mnoho paliva. Tu je príklad, že až 880 tón paliva, myslím, že sa to týka len vysokorýchlostnej dopravy, čiže
K tomu tiež budú potom rôzne prepočty a tak ďalej. Nie je to teraz až tak podstatné sa na to zamerať. Čo len chcem spomenúť, že aj odpor vzduchu je, respektíve celý ten dizajn tých jednotlivých dopravných prostriedkov je prepracovaný. A je to všetko prispôsobené tomu, aby tam bol nízky odpor vzduchu. Napríklad toto je ten vysokorýchlostný dopravný prostriedok, čiže aby vyvinul rýchlosť až 500 km za hodinu, tak ten dizajn musí vyzerať tak, ako to vyzerá. Je to veľmi prepracované, každý jeden detail. A aj čo sa týka nejakých tých parametrov, tak dá sa povedať, že vo všetkých technologických parametroch je Skyway doprava lepšia ako súčasné dopravné systémy. Či už sa bavíme o nejakých prevádzkových nákladoch, alebo na nákladoch na výstavbu, prípadne o nejakom znečistení ovzdušia, alebo aj nehodovosti. Hej, toto je tiež veľmi dôležitý faktor alebo štatistika, nehodovosť, pretože tým, že máme stále viac aut na cestách, tak stúpa aj nehodovosť a je stále viac úmrtí a rôznych zranení, aj ťažkých, aj menej ťažkých. A to je tiež jeden z cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tie nepríjemné štatistiky rôznych zranení pri všelijakých dopravných nehodách. A ja verím, že aj vďaka Skyway doprave sa podarí v budúcnosti zachrániť nieže 100 000, ale možno aj milióny životov. Ako jasné, že nehovorím to, že za rok, ale za niekoľko rokov to určite možné je. Skyway ďalej vyniká aj v spotrebe energie alebo aj v kapacite prepravy. Jedine, čo v kapacite môže konkurovať tej preprave cez Skyway je preprava metrom, pretože metro väčšinou pozostáva z viacerých vagónov a v meste sa tam naraz veľa ľudí. Ale dokonca ešte aj v tomto je Skyway o trochu ďalej a tá kapacita môže byť väčšia. Nebudem tieto veci dopodrobna rozoberať. Koho by tieto veci dopodrobna zaujímali, tak dám vám dole do chatu jeden zaujímavý materiál. Je to taká technologická brožúra, volá sa Dopravný systém Skyway 100 otázok, 100 odpovedí. Tam hlavne tá technologická časť je rozobratá do detailov, má to vyše 80 strán. Určite zaujímavé čítanie, aj keď pre laika sa to nečíta úplne ľahko, lebo sú tam aj rôzne vzorce, či už z fyziky, z matematiky, zo štatistiky, ale určite sa oplatí si to prečítať. A ak nie celú, tak aspoň nejakú časť. Viete si prečítať tie otázky na začiatku a tie, čo vás zaujímu, tak k tomu si už potom pozriete, ako to je riešené. Tu je veľmi pekný obrázok z ekotechnoparku, ktorý sa nachádza v Bielorusku, kde pekne vidieť, že na jednu trať, čo sa týka tej pevnej štruktúry, lebo tých rôznych druhov trati, respektíve budú rôzne druhy trati, pevná, pružná a poloprúžná, tak na tú pevnú, ktorá je táto, čo máte teraz pred sebou na obrázku, tak vieme naraz nainštalovať dva dopravné systémy, ktoré sú od seba nezávislé, čiže napríklad konkrétne v tomto prípade zo spodu je tá mestská doprava a z vrchu je tá vysokorýchlostná doprava. Čiže zo spodu je závesný systém, z vrchu je návesný systém.
ktorýkoľvek z tých štyroch základných typov, ktoré už sú pripravené, tak sa dá nainštalovať na takúto trať. Samozrejme je, že to dokáže ísť oboma smermi, čiže niekde, keď bude stačiť jedna trať, tak bude fungovať len jedna, pôjde to tam, pôjde to naspäť, alebo bude nejaký oval spravený. To už sa bude dať prispôsobiť. Niekde budú dve trate vedľa seba, niekde môžu byť aj tri. Bude to hlavne záležať od toho, kde budú postavené tie trate, aké to bude veľmi vyťažené, čo sa týka kapacity. Ďalej chcem doplniť, že tie dopravné prostriedky môžu chodiť aj tesne za sebou. Rozpätie tam je len nejaké 2-3 sekundy, čiže naraz vie prísť viac takýchto unibusov dopravných a naraz nastúpi viacero ľudí, odvezú sa a nebudú tam žiadne také, že človek bude čakať hodinu na zastávke, aby mu prišiel spoj, napríklad autobus alebo vlak, tak nič podobné nehrozí. Všetko je tu nastavené tak, aby to bolo čo najpriateľnejšie pre toho cestujúceho, čiže aby sa mohol prepravovať veľmi rýchlo, lacno, spoľahlivo, bezpečne a ešte aj, aby sme popri tom neškodili a neznečisťovali to naše ovzdušie alebo to životné prostredie okolo nás. Čo sa týka, keď sa bavíme o strunovej technológii, o projekte Skyway, tak celé to vymyslel a spustil tento pán a celým menom Anatolij Eduardovič Junický. Veľmi významný človek, dokonca teraz aktuálna novinka, že už bol zaradený medzi 100 najväčších velikánov v Rusku, k tomu je aktuálne článok, to si potom viete dohľadať. Tu je oficiálna stránka unicky.com, čiže koho zaujíma, vie si tam naštudovať, ako začínal, čo všetko spravil, ako dlho sa tomu venuje, aké všetky rôzne ocenenia, certifikáty, diplomy dostal za svoju činnosť, že má vyše 200 patentov, vyše 200 vynálezov, že má zaregistrovaných vyše 80 patentov už po celom svete, že napísal mnoho významných prác a rôznych publikácií. A tiež veľmi dôležité, že túto Skyway technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. To chcem zdôrazniť, že to nie je niečo nové, čo tu prišlo nejako rýchlo, kvasne, ako niektoré projekty, že sa objavia, sú tu 2-3 roky a potom už zmiznú z povrchu zemského, tak on túto skvelú myšlienku vyvíja už vyše 40 rokov, čiže tomu obetoval celý jeho aktívny život. Už po vysokej škole, vlastne na vysokej škole sa tým začal zaoberať a po vysokej škole naplno vyvíjal túto technológiu a konečne sa to celé dostalo do takej podoby, že sa to môže zrealizovať a že už sme úplne v tej poslednej fáze pred tým hlavným vstupom na ten trh, takže teraz už je aj radosť o tom rozprávať, pretože už vám nehovorím len o nejakých vizualizáciách ako pred tými 4 rokmi, Keď som s tým aj ja začínal, ale bavíme sa už o reálnych veciach. Ešte vám dám jedno dobré videjko z YouTube, ktoré odporúčam hlavne novým ľuďom pozrieť, aby ste videli, o čom je Skyway doprava. Je to krátke videjko, okolo 4 minút a tam uvidíte už reálne zábery. Väčšina je tam reálnych záberov, zopár je tam aj vizualizácií, ale tá podstata sú tie reálne zábery. Čiže už nikto nemôže spochybňovať, že ten Skyway funguje a že tu bude.
A len čas ukáže, do akého veľkého celého rozmeru sa to vyvinie a etabluje postupne v jednotlivých krajinách po celom svete. Tu je ešte jeden obrázok, že ako som hovoril, dá sa to postaviť aj cez vodu. Tu sú tie kontajnery, tieto dopravné prostriedky sa budú volať Unikonty, ktoré budú prepravovať tie námorné kontajnery. Aj ponad cesty to pôjde, ponad sady, kdekoľvek sa dajú tie trate postaviť. Čo sa mne osobne veľmi páči, je aj to, že spoločnosť Skyway o sebe dáva stále viac a viac vedieť. Pravidelne sa zúčastňuje na rôznych výstavách, na rôznych konferenciách, kongresoch, samozrejme na takých akciách, ktoré sa týkajú, na takých podujatiach, ktoré sa týkajú dopravy. Jedno z najvýznamnejších podujatí je napríklad Inotrans. Je to najvýznamnejšia medzinárodná výstava o koľajových systémoch. Koná sa každé 2 roky v Berlíne. Skyway tam už dvakrát vystavoval svoje dopravné prostriedky. Prvýkrát bol úplne nový, to bolo v roku 2016. Tam som aj ja bol ešte len krátko, zo pár mesiacov. A tam som aj ja pochopil, že nie je to len nejaká vízia, ale že sme videli skutočné modely. A vtedy to ešte bolo zaradené ako taká futuristická doprava, čiže doprava budúcnosti. Ale v roku 2018 už Skyway bol zaradený medzi verejnými dopravami, čiže aj tu vidno ten posun. No a na tom Inotrance v roku 2018 odprezentovali ten vysokorýchlostný dopravný prostriedok, ktorý je veľmi luxusný a uchvatili tým celú širokú verejnosť, aj odbornú verejnosť, pretože nikto, žiadna iná firma nič podobné tam nemala, čo by zožalo takú ohromujúcu pozornosť. Dalo sa do toho sadnúť, má to rôzne vychytávky, napríklad ako masáž sedadla, vyhrievanie, klímu, dotykovú obrazovku, kde bude internet, dokonca tam je webkamera, takže v tých dopravných prostriedkoch, nielen v tomto vysokorýchlostnom, ale aj v ďalších, tak budú všetky tie najnovšie technológie zahrnuté. Či sú to nejaké radary, senzory, kamerové systémy, rôzne bezpečnostné systémy, bude tam samozrejme Wi-Fi, GPS a tak ďalej, čiže úplne všetky tie najnovšie a najpoužívanejšie výdobytky tejto technologickej doby, v ktorej žijeme. Na druhú stranu musím spomenúť ešte aj to, že postupne spoločnosť Skyway získala aj rôzne prestížne a dôležité certifikáty, či je to napríklad ISO 9001 od spoločnosti TÜV Thüringen, ktoré sa týka systému manažerstva kvality, majú aj ISO 14001, ISO 40001 a ďalšie významné certifikáty. Samozrejmosťou je, že tie všetky dopravné prostriedky, okrem zatiaľ tohto vysokorýchlostného, tak sú už certifikované a sú pripravené na komerčnú prevádzku. Tento vysokorýchlostný model je, myslím, že už posledný, ktorý ešte nebol certifikovaný, pretože ešte nebola dobudovaná kompletne testovacia trať, takže až keď prebehnú všetky skúšky, splní to všetky normy a štandardy a otestuje sa to a dostanú povolenie, čiže ten certifikát, tak až potom sa bude môcť vybudovať aj tá vysokorýchlostná trať v reále. Čiže začne sa tento rok s budovaním mestských tratí, tie sú už kompletne funkčné, certifikované a pripravené na tú celosvetovú výstavbu.
No potom ďalšie trate budú nákladné a potom taktiež aj tie vyhliadkové a neskôr prídu vysokorýchlostné trate a úplne posledné budú tie hyperrýchlostné, kde bude preprava v takej vakuovej trubici a tam bude rýchlosť tých až 1200 km za hodinu. Čo sa týka spoločnosti Skyway, tak môžu sa pochváliť už aj tým, že vlastnia celú administratívnu budovu v Minsku. Majú rôzne kancelárie, najnovšie majú kanceláriu už aj v Emirátoch, je o tom video, takže firma sa neustále rozširuje. Už teraz zamestná vyše 1000 zamestnancov. Pred necelými 5 rokmi, alebo pardon, pred vyše 5 rokmi firma mala len zopár ľudí, ktorí sa na tom podielali, to bolo číslo do 10, maximálne do 20 ľudí. Teraz tie počty každým mesiacom rastú, ale aj tak je veľký nedostatok pracovníkov. A takéto odvetvie, lebo oni v podstate budujú nové odvetvie v tej doprave, tak by si vyžadovalo 10 000 zamestnancov. Aj to určite raz bude, ale to je tiež určite otázka niekoľkých rokov. Firma má už aj veľa rôznych oddelení, či právnické oddelenie, ekonomické a tak ďalej. To tiež si tieto informácie viete doplniť, keď vás to bude viac zaujímať. Ďalšou vecou, čo sa môže firma pochváliť, je to, že už majú teraz 4 vlastné výrobné haly, takéto priestory. Ja osobne som bol aj v tejto budove na prízemí, má kanceláriu pán Junický, je to priamo v Minsku. A taktiež som sa zúčastnil aj exkurzie v jednom z tých výrobných závodov, v tej jednej výrobnej hale. Tiež je to v Minsku. Videl som, ako tam konštruujú tie dopravné prostriedky. Dokonca my sme tam boli vybraní ľudia z celej Európy v sobotu. A normálne sa tam pracovalo, čiže bolo aj vidno, že tí pracovníci sú zvyknutí na rôzne návštevy a rôzne delegácie, pretože Skyway o sebe stále dáva viac a viac vedieť a aj vďaka tomu je tento projekt stále známejší a získava si stále väčšiu a väčšiu priazeň. Ďalším veľmi významným miestom pre spoločnosť je už viackrát spomínaný Ekotechnopark, čo je vlastne také, by som povedal, vývojové, predvádzacie, testovacie a certifikačné stredisko. Je to postavené v mestečku Marina Gorka v Bielorusku, nejakých 60-70 km od hlavného mesta Minsk. Momentálne sa tam buduje už 6. trať, pritom pôvodný plán bol postaviť 3 hlavné trate testovacie. Ale tento projekt sa tak, by som povedal, jednak extrémne rýchlo vyvíja a stále je širší a širší záber, že veľa vecí, ktoré vôbec neboli plánované, tak dnes nielen, že už sú naplánované, ale väčšina z nich už je aj zrealizovaná. Takže o to sa všetci, čo sme súčasťou tohto projektu, môžeme tešiť, že ten záber je fakt veľmi široký a do budúcna Skyway bude veľmi dôležitou spoločnosťou na trhu a možno nie len v doprave, pretože riešia aj ďalšie veci, ktoré či už priamo alebo nepriamo súvisia s dopravou. A napríklad trošku odbočím, ale treba tá nákladná
doprava alebo nákladný dopravný systém Skyway pomôže aj celkovo k výmene tovarov medzi krajinami, čiže podporí to svetový obchod, jednak priemysel a ekonomiky jednotlivých krajín, kde budú takéto trate postavené. Čiže ak sa pozeráme na to aj z toho pohľadu, že priorita bude doprava, a ktorá úzko bude súvisieť aj s tým svetovým obchodom, tak v týchto dvoch odvetviach sú obrovské peniaze. A tým pádom, kto bude spochybňovať, že to až príliš veľmi dobre znie, lebo aj takéto komentáre nájdete na internete, že to vyzerá ako rozprávka, tak stačí sa pozrieť na fakty. Vždy si treba overovať fakty a zdroje a na základe toho potom každý si vie utvoriť aj nejaký vlastný úsudok. Vôbec nie je ani podstatné, čo hovorím ja, ale aké sú fakty a to si viete potom dohľadať aj na internete. Ale dopredu vystriham aj pred nejakými nepravdivými údajmi, pretože o tomto projekte nájdete rôzne informácie, aj veľa kritických a negatívnych, ale väčšina z nich sú veľmi vzdialené od pravdy a hlavne anonymní ľudia či už zosmiešňujú tento projekt alebo kladú rôzne prekážky a polena či už samotnému pánovi Unickému pod nohy alebo aj ďalším predstaviteľom v tomto projekte. Samozrejme, že by som povedal, že asi neexistuje ani firma, ani projekt, ktorý by mal len samých priaznivcov, čiže treba sa na všetky veci pozerať triezvo. Dobre, poďme ďalej. Tu je ešte zo pár obrázkov z toho ekotechnoparku. Pravidelne sa robí každý rok aj Ecofest. Toto sú vlastne aj zábery, aspoň my, áno, keďže tu sú ľudia, tak sú to zábery práve z niektorého ročníka Ecofestu, čo je výnimočná udalosť raz za rok. Minulý rok to bolo v auguste, pravdepodobne aj teraz to bude cez leto, s tým, že minulý rok bol prvý ročník, kedy sa všetci vlastne účastníci toho Ecofestu mohli aj osobne na tom povoziť, takže ktokoľvek by sa chcel na tom previesť, môže tento rok vycestovať do Bieloruska a bude sa znova organizovať výlet na ten Ecofest a taktiež v septembri bude potom Inotrans a ešte potom október, november by mal byť aj Dubaj, kde bude Expo, medzinárodná výstava celosvetová, čiže to už prechádzam do Emirátov, kde sa tiež stavajú momentálne testovacie trate a tam sa buduje veľký komplex, volá sa to inovačné centrum, kde celkovo tých šejkov arabských z Emirátov uchvátila táto doprava. Vidia v tom veľký potenciál a chcú mať túto dopravu čo najskôr etablovanú. Oni do roku 2030 chcú prispôsobiť dopravu na autonómnu, aby myslím, že nejakých 25 až 30% všetkej dopravy bola autonómna, čiže automatizovaná a sebestačná, tak práve aj Skyway sa dá považovať za autonómnu dopravu, pretože tam nebude v tých dopravných prostriedkoch sedieť ani žiaden šofer a všetko bude naprogramované a riadené priamo počítačmi a satelitmi. Tým pádom je vylúčená nejaká chyba ľudského faktoru. Samozrejme, môže aj technika zlyhať, ale bude tam nulová nehodovosť, to znamená, že nebude prichádzať ani k zraneniam ľudí a už vôbec nie k nejakým úmrtiam. Čiže práve aj tá otázka bezpečnosti je tu kľúčová a to je ďalší
z faktorov, na základe ktorého určite sa tento projekt postupne presadí celosvetovo. O tom som ja na 100% presvedčený. Tu ešte zo pár reálnych fotografií priamo z Emirátov, kde už je postavená prvá testovacia trať pre takéto unikary, ktoré sa budú tiež používať na mestskú dopravu. Tam sú miesta len na sedenie. Tento model je samozrejme prispôsobený na tie ťažké tropické podmienky. Je to tropický model. Čiže ten, čo napríklad premáva v Bielorusku, je trošku iný. Je tam aj klíma vo vnútri, čiže príjemných, myslím, že okolo 22-23 stupňov. Je tam rôzna elektronika v tom zabudovaná. A teraz tento model sa bude certifikovať a následne už budú môcť začať s tou reálnou výstavbou. Takže toto sú najčerstvejšie informácie priamo z Emirátov. Emiráty určite momentálne patria medzi najrozvinutejšie krajiny sveta. Možno sú už úplne number one, čiže na prvom mieste. Ťažko to tak posudzovať, ale ja som tam bol v máji minulého roku a zostal som ohromený, že ako je ten Dubaj vybudovaný, že má veľa výškových budov, mrakodrapov. Majú tu najvyššiu budovu sveta Burj Khalifa, 828 metrov, a už začali stavať ešte vyššiu budovu, myslím, že má mať až okolo 1200 metrov, takže to už je absolútne pomaly nepochopiteľné. No a tu ešte jeden obrázok. Toto ešte nie je realita, ale takto to bude v reále, že kľudne ponad asfaltové cesty, ponad diaľnicu vieme postaviť aj takéto skyway trate pre tú mestskú dopravu. A celkovo mesto Dubaj je veľmi rozľahlé, možno aj okolo 50 km štvorcových, takže takéto trate by sa im tam určite zišli na odľahčenie celkovo tej dopravnej infraštruktúry. Vlastne hlavným cieľom celého projektu Skyway je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali, ako som spomínal, rýchlejšie, bezpečnejšie, lacnejšie, spoľahlivejšie, efektívnejšie a ešte aj s prihliadnutím na to životné prostredie. No doteraz sme sa na túto skvelú technológiu pozerali hlavne z hľadiska cestujúcich, alebo čo to prinesie celkovo svetu alebo našej planéte. Ale poďme sa na to pozrieť aj z iného pohľadu, a to, čo z toho môže získať aj každý jeden z nás, pretože ktokoľvek, komu sa páči tento projekt, ktorý vidí v tom zmysel a myslí si, že táto doprava fakt, že bude dôležitá a možno aj tá hlavná v budúcnosti. Ten čas nie je až tak podstatný, či to bude o pár rokov, alebo o 10, o 15 rokov, ale určite tá doprava postupne sa zavedie v jednotlivých krajinách do reality. Tak ktokoľvek môže podporiť tento projekt finančne. Momentálne sa rozpredávajú podiely spoločnosti Skyway. Je to celé riešené cez systém crowd investingu, čo je kolektívne investovanie. To znamená, že ľudia to celé teraz financujú a kupujú si podiely spoločnosti. Na oplátku spoločnosť sa zavezuje, že bude vyplácať dividendy, čiže podiel na zisku každý rok, ako náhle už sa začnú stavať tie prvé trate a spoločnosť bude dosahovať zisk. Čiže toto v budúcnosti bude určite o veľkých peniazoch a peniaze sa zídu, myslím, že dnes každému,
dnes v tomto svete sa už nedá žiť bez peňazí. Takže kto by si chcel prilepšiť, alebo možno aj zbohatnúť, pretože je určite do budúcna aj takáto možnosť, tak ak si teraz kúpi tieto podiely, ktoré sa momentálne predávajú s výraznými zľavami, stále jeden podiel, čiže jedna budúca akcia vychádza len na pár centov, záleží to samozrejme od vstupnej investície, predávajú sa rôzne balíčky, napríklad toto sú špeciálne ponuky, kde sa dá investovať treba 3x po $1000 alebo 2x $300, čiže dokopy $600, alebo sú aj detské balíčky, že rodičia to vedia kúpiť svojim deťom. No a potom sú dve hlavné možnosti, ako si zabezpečiť takéto podiely, čiže budúce akcie spoločnosti Skyway. Bude to jednorazová investícia, tá je prioritne určená pre veľkých investorov, kde sa dá investovať od $25,000, čiže 25 tisíc, 50, 100 alebo $150,000. Samozrejme, že sú aj takí ľudia, ktorí vedia si dovoliť aj takúto investíciu. Nie je to pre bežných ľudí, lebo nie sú to úplne nízke sumy, ale každý môže skakať do takej výšky, na ktorú si môže dovoliť. Čiže aj ja odporúčam každému sa rozhodnúť podľa toho, čo si môže v súčasnosti podľa jeho aktuálnej situácie dovoliť. Samozrejme, že ale platí, čím vyššia je vstupná investícia, tým vyššia je zľava. To vyjadruje ten diskont. No a najviac sú dostupné pre bežných ľudí splátkové balíčky. Najväčšia výhoda tých splátkových balíčkov je tá, že nie je potrebné dať celú investíciu na začiatku naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Tých splátok je 10, čiže spláca sa to 10 mesiacov. Začína to od sumy $25. To je najnižší balíček, čiže ten si vie dovoliť takmer ktokoľvek. Aj ľudia, ktorí majú minimálnu mzdu. Čiže 25, 50, 100, 200, 500, 1000, 2500 alebo $5000 každý mesiac. U nás je stále najviac predávaný $200 balíček, to vychádza okolo 182 eur, čiže v eurách je to trošku menej každý mesiac. Ako som povedal, spláca sa to 10 mesiacov, to znamená, že celková investícia pri tomto balíčku $200 je $2000. Za tých $2000, keď to celé ten investor splatí, tak získa presne 66 tisíc podielov. A ak by na začiatku prvú splátku dal dvojitú, to znamená, že namiesto $200 by zaplatil prvý mesiac $400, tým pádom by to o jeden mesiac vyplatil celé skôr, tak potom by dostal ešte bonusových 2000 podielov, takže dokopy by mal až 68 tisíc podielov. Čo by bol diskont 34, ak tá dvojitá splátka nie je, tak diskont je 33. A ten diskont, to je vlastne koeficient, alebo po slovensky zľava, a vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Poviem to ešte inak, za každý investovaný dolár daný investor získava 33 podielov, kde každý podiel bude mať v budúcnosti hodnotu minimálne 1 dolára, ale je tam vysoká pravdepodobnosť, že to neskôr budú desiatky, možno aj stovky dolárov. To ukáže až čas a určite čím viac sa tých tratí postaví, čím viac ľudí sa na tom bude prepravovať, čím viac tovaru sa bude prepravovať, tak tým budú väčšie zisky a tým budú aj väčšie peniaze vyplácané na dividendách a tým pádom budú potom vstúpať na cene aj jednotlivé akcie. Verím, že je to dostatočne zrozumiteľné. Už sa dostávame úplne do záveru. Ešte spomeniem, že sú aj jednorazové ponuky, aj nižšie, nielen tých $25,000. Dá sa aj 5 tisíc, aj 3 tisíc 500,
alebo aj nižšie sumy, 350, 2000, najnižšie je $50 jednorazovo. Samozrejme, že ten diskont tu potom nie je 33, ale 18, čiže čím nižšia investícia, tým nižšia zľava, ako som už spomenul. Toto je fakt jedinečná a unikátna investičná príležitosť, ktorá sa viac nebude opakovať, pretože už teraz sme v 14. etape. Tento projekt je rozdelený do 15 etap. To je vlastne startup fáza, čiže tá prípravná fáza, tá počiatočná fáza pred tým hlavným vstupom na ten trh. Sme blízko k tomu dokončeniu, čiže k završeniu 15. etapy a potom sa už vypredajú všetky tie podiely a už nikto si ich nebude vedieť kúpiť takýmto spôsobom ako teraz. Neskôr firma plánuje aj vstup na burzu, čiže potom sa budú predávať na burze, ale tam už by mala byť cena dolár a viac za akciu. Čiže je rozdiel to teraz kúpiť za 2-3 centy na akciu, alebo to potom kupovať za dolár, 2 doláre, 3 doláre, pretože neskôr sa bude s tými akciami aj obchodovať na burzách, ale to určite ešte potrvá nejaký ten čas. Dôležité sú tie dividendy, pretože tie dividendy budú vyplacané každý rok a každým rokom to bude viac a viac, s tým, že dokonca firma už aj odkúpila nejaké podiely od ľudí, ktorí už sú v projekte dlhšie a tí na tom zarobili 5-násobok, 6-násobok, niektorí aj 10-násobok toho, čo vložili. Čiže už sú ľudia, ktorí na tomto projekte aj zarobili slušné peniaze, ale ešte sme stále len pri nejakých násobkoch. Potom sa môžem baviť o 100 násobkoch, možno o 1000 násobkoch vkladu. Tieto podiely alebo budúce akcie sú dedičné. Sú to majetkové podiely, čiže my máme všetci, čo to máme kúpené, priamo podiel na majetku firmy, čiže sme spoluvlastníci celej tej technológie a potom sa tieto akcie budú aj dediť, takže oni budú mať stále väčšiu a väčšiu hodnotu. No a ako som spomínal, ešte to zdôrazním, že tá nominálna hodnota je 1 dolar, ale aktuálna reálna hodnota je len pár centov, čiže teraz je to stále predávané vo výrazných zľavách, ktoré sa možno ukončia behom pár mesiacov, možno koncom roka. To nikto nevie presne odhadnúť, ale o tom určite bude stále firma informovať, že koľko už, kedy sa to vlastne má celé uzavrieť. Čiže predbežný odhad je do konca tohto roka, uvidíme, môže to byť už aj cez leto, možno to bude trošku neskôr, všetko sa ukáže časom. No a budú sa budovať aj líniové mestečka. To je ďalšia vec, kde bude potom samozrejme Skyway doprava, kde sa budú budovať pasívne ekodomy, to tiež rieši Skyway, ale nebudem už zachádzať do ďalších detailov, lebo už aj tak sa nás čas, dá sa povedať, naplnil, ale určite toto sú nádherné obrázky a ak chceme, aby sme mali lepší, zdravší a možno aj čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie, tak určite Skyway je cesta. Ja verím, že vás dnešné informácie zaujali, že minimálne budete zvažovať sa zapojiť do tohto výnimočného projektu a neskôr z toho aj profitovať a určite v slušných sumách. Teraz je priestor na otázky, aspoň na chvíľu, ak niečo nebolo úplne jasne povedané, alebo vás niečo zaujíma podrobnejšie, tak kľudne sa môžete spýtať. Ja som si o tom študoval, hovorím, skoro 4 roky.
na takmer dennodennej báze, takže mám načítaných veľa článkov, napozeraných veľa videí. Vedel by som o tom hodiny rozprávať, ale nie je to cieľom. Cieľom bolo ukázať vám tie základné veci, možno spomenúť aj nejaké tie novinky, ktoré určite sú zaujímavé, a verím, že sa mi to podarilo. Pozerám, že otázky nie sú asi žiadne. Tak z mojej strany je to fakt všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ako vyzerá posun na 15. etapu, zatiaľ hovorím, nevieme o tom, že kedy to bude. Ja očakávam, že v priebehu niekoľkých mesiacov určite o tom potom budú informácie neskôr. Takže aspoň toľko k tomu. Dobre, tak ja prajem všetkým len správne rozhodnutia a verím, že Skyway nám zmení budúcnosť. Mne už mení posledné roky a ja som veľmi rád, že som sa vtedy v tom júni 2016 rozhodol zapojiť, a verím, že aj mnohým z vás, čo tu dnes ste, tak sa tá budúcnosť výrazne zmení, hlavne vďaka Skyway projektu, a verím, že Skyway pomôže celkovo všetkým ľuďom na Zemi a celkovo našej planete a hlavne tej prírode. Takže s týmto posolstvom sa lúčim, prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera a potom možno s niektorými sa vidíme aj o 2 týždne. Takýto istý čas. Takže krásny večer, majte sa.